Čus ľudia, vítam vás u nového videjka. Dneska si ideme pozrieť všetko, čo mám. Jo, mám tu Coca-Cola, Fanta, Hell, Tiger, Monster, Kvapka, Monster, Extreme, Semtex, Xixo, toto je B-Power, Kong Strong a Xixo. Jo, to až podaj, to ste videli, ako som ich ochutával, iba ukazoval. Tieto sú nič moc a toto je nič moc. Jo, to sú limitované, aby si videli a toto je dosť dobré. Jo, ale nemám tu iba to. Mám tu aj dosť také niečo, čo už sa nedá piť, ale dá sa to kúpiť, dá sa to pozerať a dá sa to speňažiť. A sú to moje CD. Avengers 1, Avengers 2, Avengers 3, Avengers 4. Ale to je nič, to necháme na potom. Nech to sa ma vysčíte spadli na zem, nevadí, GG. Máme tu niečo lepšie. Máme tu Thor, Láska ako hrom. Potom tu máme Thor Ragnarok. Jo, tento ma viac bavil ako tento film, ale okej. A máme tu niečo také, čo je staré. A pozeral som cenu, dá sa to teraz peňažiť za tak 15-20 eur. Fantastická štvorka. Jo, a ideme si ohodnotiť filmy, ktoré som prežil a potom si ideme ohodnotiť toto všetko. Jo, ale počkajte, musím si pozbierať tie všetky CDčka, oh my god. Žijú. Začneme od najstaršieho, Fantastická štvorka, 2 z 10, nič moc. Bolo tam dosť také o ničom. Kapitán Amerika bol lepším ako to povedať, tým ohnivým proste. Potom je tu Avengers 1 začína. Avengers 1 dáva medzi najlepších, dávam 9 z 10. Práško to prevedenie, všetko. Ten Loki bol dosť dobrý zákerák. Proste, wow, Hulk tam bol strašne silný, Thor tam bol nič moc, Iron Man zachránil celý New York, takže to bolo dobré. Proste bavilo ma to. Dám tak 7 z 10. Jo, potom tu máme Avengers 2. Avengers 2 ma ani až tak nič moc nebavilo, ale Captain America to bol strašne dobrý. Hulk sa mi tam veľmi nepáčil a Vision, ten bol z nich najlepší. Tiež dávam tak 9, nie, tomuto dávam 7 z 10. Jo. Avengers Infinity War. Tomuto kámo dávam 10 z 10. Thor tam získal najväčšiu moc, získal tú sekeru, proste wow. Strašne dobrý bol, mne sa páčili scény od Thora, páčila sa mi scéna, kde povedal, kde je Thanos. Iron Man tam bol dosť dobrý. Vidíte, 10. A máme tu Endgame, tomu dávam tak tiež 10 z 10. Iron Man tam zachránil celý svet, Thor tam bol tučný, ten ma teraz nezajímal. Ale bola tu Captain Marvel, proste, tak, extrém. To bol veľmi dobrý film. Fantastická štvorka, som ho zabudol dať. Potom Thor, Láska ako hrom. Tomu dávam 3 z 10, bráško, to nič moc, ako hej, Thor porazil Zeusa, celú zem, planetu alebo mesiac odpálil, ale tak, nič moc. A Thor Ragnarok. Tomu dávam 10 z 10, najlepší film. Proste to, čo všetko tam dokázal. Thor bojoval proti svojej sestre, bojoval proti takému veľkému, už som zabudol, ak sa volá, prepáčte mi, Satur, alebo ako proste, dobre to bol film. Páčil sa mi veľmi. A bojoval ešte proti Hulkovi, jo. Ideme si hodnotiť toto. Coca-Cola pôjde na 10 z 10, Fanta 9 z 10, lebo originál je proste lepšia. Tieto dve energiťáky dávam 10 z 10, lebo sú extrémne dobré. Tomuto dávam 7 z 10, tomuto dávam 10 z 10, boboviaky. Kvapke dávam 2 z 10, tomuto dávam 10 z 10, tomuto dávam 10 z 10, tomuto dávam 10 z 10, tomuto dávam 11 z 10. Fuj, hnusne, kupujte si to. Tomuto dávam 11 z 10, tento veľmi ľúbim, každý deň si ho kupujem do školy. A obyčajného Xixo Ice Tea 3 z 10. Jo, ak sa vám páčilo moje videjko, hoďte like a odber, ja sa s vami lúčim a zatiaľ